čiže ja som tu mala tak typicky, ja som si aj v tehotenstve hovorila, že toto je to najšťastnejšie obdobie v živote ženy s týmito krčmi a s týmto obrovským zadkom. Išla som tam s naivnou, ale v dobrom zmysle slova dôverou, hej. Aj dôveru vlastne v seba, že to pôjde teda ako prirodzenie a že to skrátka zvládnem. Nádych nosom, výdych ústami, dobre? Nacvičite si to. A poriadne. No a ešte, poďte. No. Presne ako v škole, že tam treba poslúchať, tak proste tam treba poslúchať, no. Tak sme poslúchali.